Čaute ľudia, dneska si zahráme World of Tanks a keď máte radi tanky, tak by som odporúčil a môj brat už tu čaká, tak poďme na to. Ja mám A20, on má T6E1 Grizzly a neviem, či budete poznať také tanky, ale však je to jedno, tak poďme. Ja už to dám po spate dlho. A ide sa do bitvy. Ideme obsadiť vlajku a z toho tam ideme zabíjať veľký ľudí. Aha, tak neobsadíme vlajku. Vidí ma. Už sa nevidí. Niekto ho trafil. Musím počkať, pokým sa otočí. A teraz idem na neho. Tak nič. Narazil som a poďme obsadiť vlajku. Niekto ma trafil, nevidím. A ten tank, tá A20, čo mám ja. No, to ma netrafil. Môj brat práve zomrel. Neviem, čo to zrobil, ale zomrel. Jeden z našich pásů je poškozen. Niekto ma trafil. A neviem skadiaľ. To je najmenšie na túto hru. Niekto vás trafí, vy neviete skadiaľ. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Poškodili jsme jejich pancíř. Máme vybrán pás. Nešel Ajajaj. pancíř. Asi som zomrel. Vozidlo zničeno. No, tak mňa zabili. Aj tak som bol na to sám. Oni boli všetci 7. Možno, boli 6. A nám všetkých zabili. Tak nevadí. Niekedy sa aj prehráva, aj vyhráva. Dáme druhú hru a uvidíme to. Bol som najlepší z celého týmu. Môj brat bol posledný. Otvárame si. A ideme ďalej hrať. Teraz som zdal Hedzera. To je taký tank, že proste on je taký maličký a je veľká šanca, že proste vás nemôže prestreliť. Ono to je tak urobené, ale zozadu, keď vás trafí, tak to už vás trafí, že vám ubere. Ale podľa mňa to je dobrý tank. C je pomalý, a však to si môžete vylečiť. Tak poďme.
tu je veľký Wolverine. Ten tank moc nepoznám. Môžete vidieť aj sami, že to ide pomaly. Voda, netrafili sme. Musíme počkať, pokým sa to nabije. Zabili sme, dobre. Ešte hore je taký tento mladinec. Ten zmizol, neviem na to, ale... Dobre. Trafili sme. Ešte ho niekto musí trafiť na zákonu. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Niekto nás trafil, ale to bude asi... To bude tento. Trafili sme ho. Jeden takový zásah a dorazíme je. Musíme ho zabiť, lebo ho zabijem ja. Trafili sme ho. Teraz ho ideme doraziť. A tak ho nejdeme doraziť, lebo to som práve našiel veľký tank. A ten má rád nebude. Nemůžeme se ani hnout. Dobre. Dáme odsud tenhle tank do No na toto som nemal šancu, ale však zabil som jeden tank. To mi stačí. Môj brat ešte žije, ale nie na dlho. Ak sa vám bude ľúbiť toto video, tak potom mi napíšte do komentára a ja dám ďalšie. Zatiaľ pohráme túto hru a no to už bude len pár sekúnd. Môj brat už dlho nevydrží. A je to tak. Ukážeme si, kto bol najlepší z celého týmu. A ja som bol tretí a u nás bol T-34. A keby náhodou T-34 je veľmi dobrý tank, aj taká V1, čo tu je. Ale dobre. Môj brat skončil posledný, nevadí, tak čaute.